Objavte Eftalia Ocean Hotel na kúzelnej tureckej riviére. Tento moderný 5-hviezdičkový hotel je ideálnou voľbou, ak hľadáte kombináciu oddychu a rodinnej zábavy. Izby sú priestranné a pohodlné. Každý detail je navrhnutý tak, aby sa hostia cítili maximálne komfortne. Adrenalín zvýši akvapark s tobogánmi, každý člen rodiny si nájde svoju obľúbenú trasu. Pre deti je pripravený špeciálny detský klub s pestrými aktivitami, ihriskom a detským bazénom, ktorý zabezpečuje zábavu a pohyb počas celého dňa. Spa časť je ideálnym miestom na relax. Turecké kúpele, sauna a masáže čakajú na hostí, ktorí túžia po oddychu. Na pláži v beach bare si môžete dopriať osviežujúce nápoje alebo občerstvenie, zatiaľ čo piesočnatá pláž je dokonalá na opaľovanie, hry alebo vodné dobrodružstvá. Eftalia Ocean Hotel tak ponúka ideálnu kombináciu relaxu, zábavy a